Peter Karpinský, Zuzkine dobrodružstvá. Príbeh 7. Domov, sladký domov. Tmavé bane, strmé hory, tam sa príbeh skrýva. Duchovia i kikimori, v lese obor býva. Biele panie, čierni páni, draci zletia z výšky. Stačí dotknúť sa nám strany starej čudnej knižky. Starú knihu otvoríme, prenesie nás my tam. Hrady, zámky navštívime, vyhneme sa nástrahám. V našej knihe kúzlo drieme, raz, dva sa však prebudí. Tajné dvere odomkneme, kto k nám cez ne zablúdi. Škriatkovia či permoníci, možno hrdá princezná. Naša kniha na polici skrýva rôzne tajomstvá. Starú knihu otvoríme, prenesie nás my tam. Hrady, zámky navštívime, vyhneme sa nástrahám. Starú knihu otvoríme, prenesie nás my tam. Hrady, zámky navštívime, vyhneme sa nástrahám. Už som v nemocnici týždeň. Lekári vravia, že ma čoskoro pustia domov, lebo moja škaredá zlomenina sa pekne hojí. Keď ich tak počúvam, premýšľam, či tí študovaní doktori vedia, čo znamenajú slová škaredá a pekná. Pretože podľa môjho názoru pekné a škaredé môžu byť len nejaké veci, prípadne ľudia a nie moja trápna, zasadrovaná noha. Pekná je napríklad Klaudia z Céčky. Má takmer dokonalé vlasy, oči, pery a na tvári nemá ani jednu jedinku vyrážku. Neviem, ako to robí, lebo mne sa vyrážky na ksichte objavujú vždy v tom najnevhodnejšom čase a na tých najextrémnejších miestach. Na nose, na čele a na brade. Každé ráno ma stojí nadľudské úsilie, aby som tie červené kopce veľkosti Himaláji zamaskovala a aj tak mám celý deň pocit, že svietia ako majáky a priťahujú k sebe pohľady všetkých spolužiakov. Minule sa ma dokonca Števo opýtal, či mi to uprostred čela rastie roh. A navrhoval, že ma odteraz bude volať jednorožec. A ak som ja jednorožec, tak on je somár a poriadny. Som však odbočila. Dnes som totiž nechcela hovoriť o pubertálnych výrážkach, ale o tom, že onedlho ma pustia domov. Už sa na to teším. Nie, že by mi v nemocnici bolo zlé. Sestričky sú tu milé, praktikanti sympatickí, lekári slušní, noha ma prestáva bolieť a vďaka ilustrovanému prúvodcovi po Slovensku som už prežila niekoľko zaujímavých dobrodružstiev. Nemám sa na čo sťažovať, ale aj tak, tráviť prázdniny na nemocničnej posteli, hlavne ak si spomeniem, že sme s našimi mohli byť pri mori. Ach jaj, nebudem sa však k tomu vracať. Čo sa stalo, stalo sa a už sa neodstane, ako vravieva moja stará mama. Musím sa s tým zmieriť, no nie je mi to jedno. V septembri sa v škole budú všetci chváliť, kde boli, ako sa opálili, s kým randili, čo zažili. A ja vylihovala som v nemocnici a s lekármi sa bavila o pekných a škaredých zlomeninách. To sú mi teda prázdninové zážitky. Kiež by som už bola aspoň doma. Keď som si dnes už po tretíkrát spomenula na domov, na náš byt a na moju izbu, odrazu sa vo mne niečo zlomilo a urobilo sa mi tak strašne smutno. Ako si mi prišlo všetkého ľúto, seba, premárnených prázdnin, ale hlavne sa mi veľmi, ale naozaj veľmi zacnelo za našimi. Je to zvláštne, bola som predsa v škole v prírode i v tábore, ale nikdy sa mi nič podobné nestalo. Možno preto,
že vždy som mala okolo seba kopec kamarátov. Ale teraz som úplne sama. Napadlo mi, že zavolám rodičom. Ahoj, Zlatko, čo máš nové? Prihovorila sa mi v telefóne mama a zdalo sa mi, že sa usmieva. Ja, ak na ňu teraz vychrlím svoje pocity, nielen, že mi nebude vedieť pomôcť, ale pokazím jej dobrú náladu. Zaváhala som. Lekár vravel, že ma onedlho pustia domov. Stislo mi hrdlo, keď som povedala slovo domov. To je výborné. Potešila sa mama a niekde v pozadí som začula otcov hlas, ako sa pýta, kto volá. Mama mu odpovedala, že som to ja a potom zopakovala moje slová o prepustení z nemocnice. Zuzka, tak to je super! Zakričal otco tak hlasno, že by som ho iste počula aj bez mobilu. Trochu mi to zlepšilo náladu, no keď som si našich predstavila všetkých spolu, mamu, otca a sestru, znova sa mi za nimi začalo cnieť a v hrdle mi navrela guča. Je všetko v poriadku? Opýtala sa ma mama. V tom najlepšom, zaklamala som. Naozaj? Spýtala sa mama pochybovačne. Netuším, ako to robí, ale vždy, ak jej nehovorím pravdu, tak to vycíti. A je úplne jedno, či ide o malé klamstvo alebo veľké. Podľa mňa majú všetky mami vyvinutý 6. zmysel, čosi ako radar, ktorý dokáže odhaliť lož. Videli ste niekedy psa, čo dokáže vyňuchať drogy? U nás v škole nedávno jeden taký bol, ale našťastie nič nenašiel, len nám policajti chceli ukázať, ako taký drogový záťah vyzerá. Nuž, a moja mama je presne ako ten drogový pes. Už z diaľky zacíti každé klamstvo, rovnako ako teraz. Naozaj je všetko v poriadku, Zuzka? Lepšie to ani nemôže byť, ale už musím končiť, lebo prišiel pán doktor. Rýchlo som vypla mobil. Ak by sa ma ešte raz opýtala, ako sa mám, asi by som sa neudržala a rozplakala sa. Fakt neviem, prečo mi je odrazu tak smutno. Schúlila som sa do klbka ako malý ježko a v tom okamihu mi začali z očí tiecť slzy. Plakala som tak usedavo, že som si ani nevšimla zdravotnú sestru, ktorá vošla do izby. Stalo sa vám niečo, slečna? Upokojujúco mi položila dlaň na plece. Pokrútila som len hlavou, pretože som jej vzlikajúc nedokázala odpovedať. Je vám smutno, však? Prikyvla som. Poznám to. V nemocnici raz za čas každého prepadne smútok, dokonca aj nás sestry a lekárov. Niekedy sa mi zdá, že sa ukrýva v kútoch nemocničných izieb a občas je horší než choroba. To fakt? Zaujalo ma sestričkine rozprávanie. Poutierala som si oči a posadila sa na posteli. Dá sa s tým niečo robiť? Neviem, či lieky na to neexistujú, ale obvykle je dobré, ak pacient príde na iné myšlienky. Možno sa mi to len zdalo, ale sestrička pri tých slovách významne pozrela na ilustrovaného prúvodcu ležiaceho na stolíku. Vari tuší, čo tá kniha dokáže? Nestihla som to však zistiť, pretože ma pohľadkala po vlasoch a povedala, že musí ísť za ďalšími pacientmi. A zdá ma pravdu, musím prísť na iné myšlienky. Otvorenou dlaňou som po ošúchanom obale pohľadila starú knihu. Ak by sa dalo, chcela by som ísť domov. Ticho som sa jej prihovorila a potom ju otvorila.
To najcennejší, co k Ružomberoku patrí, jest podhorská osada Vlkolínec. Ve Vlkolínci se zachovala pôvodní architektúra pastevcov a drevorubcov. Drevěné domky, které vyróstly vedle potôčku, se týčí ve strmém terénu Veľkej Fatry. Drevienice jsou postavené klasickým liptovským stylusom, a to z otesaných kmenů ihličnatých stromů, ukládaných na kamenú podmurovku. Strechy domků jsou pokryté drevěným šindélom, lebo drevo bylo někdy nejdostupnějším materiálom. Drevienice se skladajú ze 3 místností: pitvora, ktorý slúžil jako kuchyňa, komory na odkládanie jedla a izby, v které spala celá rodina. Unikátem jest to, že tyto drevienice jsou pomalované farebným vápeným náterem. Už dávno si ľudé uvedomili potrebu zachování pôvodní architektúry a Vlkolínec bol vyhlášený za památkovú rezerváciu ľudové architektúry. O nieco neskôršie sa prišlo na to, že Vlkolínec není jedinečný len na Slovensku, ale také na celém svete. Ve Vlkolínci jakoby zastal čas. Všechno je tu zachované tak, ako tomu bolo v minulém storočí. Ve Vlkolínci si môžete prohlédnuť expozície skanzenu nebo sa vybrať objavovať prírodu blízkého okolí. Na obrázku pod textom boli nakreslené drevené domčeky s malými okienkami a čudnými špicatými strechami. Nebol to síce náš panelák, ale ak si spomeniem na všetky miesta, kam ma zatiaľ ilustrovaný prúvodca poslal, tak toto najviac pripomínalo domov. Na nič som nečakala a ihneď sa pokúsila otvoriť dvere na jednej dreveničke. Pohli sa ľahko a bez odporu. Ocitla som sa v izbe. Alebo že by to bola kuchyňa? Ťažko povedať, lebo v jednom rohu stála pec, v druhom ustlaná posteľ a uprostred stôl a stoličky. Ako to písali, že sa táto miestnosť volá? Znelo to ako nadávka do pitvora. Presne tak, volá sa to pitvor. Čudné slovo. Všetko tu bolo malé a útulné, ale ako si mi v tom domčeku chýbali jeho obyvatelia. Hoci sa zdalo, že dvere sa každú chvíľu otvoria a dnu vojde gazda alebo gazdina. Čakala som však asi 5 minút, no nevošiel nik. Zvláštne. Všade inde, kam som sa cez prúvodcu dostala, sa kto si zvykol objaviť okamžite. Permoníci, drak, upír, víly, rytier, morská panna. Vari v tomto chutnom domčeku nežije žiadna rozprávková bytosť? I keď ak nad tým premýšľam, neviem si spomenúť, kto by tu mohol žiť. Keď prídem domov, musím si poriadne preštudovať všetky slovenské rozprávky. Je tu niekto? Sprobovala som. A kto by tu jedol? Ozvalo sa odrazu spoza pece. To je dobre trápny vtip, pomyslela som si, ale zároveň ma potešilo, že v drevenici nie som sama. Kto si? Váhavo som sa opýtala pece. Kto je zvedavý, bude skoro starý, odvetila mi pec. Zdá sa, že je nejaká podráždená, ale ja sa len tak ľahko nevzdám. Volám sa Zuzana. A ty? Čo ťa do toho? Zahundrala pec. Pripomenulo mi to jedného môjho spolužiaka. Volá sa Laco, ale všetci ho voláme Čo ťa do toho, lebo taká je jeho najčastejšia odpoveď. Laco, máš domácu úlohu? Čo ťa do toho? Laco, prečo si prišiel neskoro do školy? Čo ťa do toho? Laco, ako sa máš? Čo ťa do toho? Pochybujem však, že vo Vlkolínci sa za pecou skrýva Laco, čo ťa do toho. Poprvé by sa tam nevošiel, spoza pece by mu iste trčali nohy, no a po druhé, Laco nie je rozprávková bytosť. A po tretie, možno rovnako ako na Laca, aj na toto zapecné nevrlé čudo funguje psychológia. Ja vlastne ani nepotrebujem vedieť, kto si a ako sa voláš, lebo to viem. Zatiahla som a do hlasu som sa snažila vložiť ľahostajnosť.
Hej, kto som? Zaznelo váhavo spoza pece. Si totálny nevychovanec, pretože som prišla na návštevu do tvojho domu a ty si ma ani neprivítal, ani ničím nepohostil. Vari si zabudol, že hosť do domu, Boh do domu. Vetu o hosťovi v dome som samozrejme nemala zo svojej vlastnej hlavy. Prečítala som si ju vyšitú na plachietke visiacej v drevenici na stene. Okrem toho tam mali povyšívané ešte ďalšie nápisy. Kde sa dobre varí, tam sa dobre darí. Šťastný je ten, kto prežil lásky sen. A komu sa nelení, tomu sa zelení. Tieto heslá sa mi však v tejto chvíli nehodili, no hosť do domu zaúčinkoval. Volám sa Zmok. Ozval sa neznámy po chvíli. Veľmi ma teší, odvetila som. No a teraz, keď sme sa zoznámili, mohol by si vyliesť, zle sa mi rozpráva s niekým, koho nevidím. V skrýši bolo niekoľko sekúnd ticho. Nebudeš sa mi smiať za to, ako vyzerám? Čestné slovo, nebudem. Za pecou čosi zarachotilo, zaškrabotalo, zapučalo a na dlášku vyskočilo niečo, čo vyzeralo ako zmoknuté kura. Vlastne nevyzeralo to ako zmoknuté kura, pretože to bolo čierne zmoknuté kura s dlhými chudými nohami, vypadaným perím a očami pripomínajúcimi planúce uhlíky. No, povedalo kura. Čo no? Prečo sa nesmeješ? Viem, že som škaredý. Nesmejem sa, lebo som ti to slúbila a okrem toho nie je dôležité, kto ako vyzerá, ale aký je vo svojom vnútri. Túto vetu som si neprečítala na vyšívanej nástenke, ale snažím sa ňou riadiť po celý život, hoci sa mi to občas nedarí. Čierne kura na mňa upieralo prekvapený pohľad a potom na svojich tenučkých nožičkách docupkalo ku mne. A vieš, že si čudná? Naklonilo hlavu. Každý, kto ma doposiaľ videl, sa buď smial, alebo sa zľakol. Len ty nie. Zmok síce vyzeral trochu smiešne, ale nerozumela som, prečo by som sa ho mala báť. Veď ja som sa nezľakla ani upíra, ani draka. Niekde ma volajú Rarach, Hosper alebo Džmil. Rozhovoril sa Zmok potom, ako mi na stôl priniesol kusisko koláča a pohár mlieka. Veľa gazdov chcelo, aby som žil v ich dome. Do chalupy som totiž dokázal priniesť rôzny majetok. Soľ, drevo, masť, striebro i zlato. Kto ma vlastnil, zbohatol. Malo to však jeden háčik. Ak ma chcel gazda získať, musel nosiť pod ľavou pazuchou 13 dní vajce od čiernej sliepky. Pričom nesmel spať, hovoriť, chodiť do kostola, modliť sa a umývať, až kým som sa z vajca nevyliahol. To bolo dosť nehygienické, poznamenala som. Kedysi to ľudí netrápilo tak ako dnes. Mávol vyplznutým krídlom Zmok. Vedela si, že sa kúpavali len niekoľkokrát do roka? Až ma striaslo. To musel byť poriadny smrad. Asi ako u nás v šatniach po telocviku. Za opateru som gazdovi splnil akékoľvek prianie, pokračoval Zmok. No predtým musel krvou podpísať zmluvu, že jeho duša pôjde po smrti do pekla. Čože? Ty si čert? Vypískla som
ale Zmok pokrútil hlavou. Mám radšej označenie démon. Démon či čert, všetko jedna banda. Ale už rozumiem, prečo sa ho niektorí ľudia báli. Zmok sa na mňa zadíval svojimi plamenistými očami. Nepotrebuješ nejaké peniaze? Zlato, striebro, alebo drahé kamene, alebo niečo iné? Opýtal sa len tak, ako keby mimochodom. Už dávno som nikomu nesplnil žiadne želanie. Roky sa ukrývam za pecou v tomto skanzene a čakám na niekoho, kto by so mnou uzavrel pekelnú zmluvu. Ja nič nepotrebujem, hneď som zareagovala. Hoci, ako si pamätáte, jedno želanie som predsa len mala, chcela som ísť domov. Netúžila som sa však zapliesť s čertom. Zlato nechcem a okrem toho dnes si už ľudia peniaze požičiavajú z banky. Odbila som ho. Z banky vravíš, pop? Zmokovi zaiskrilo v očiach a obzrel sa okolo seba. Tu vo Vlkolínci sa mi páči, ale niekedy sa za prácou treba presťahovať inám. Nevieš, kde nájdem nejakú banku? Do pitvora. Dúfam, že som teraz nespôsobila nejakú pohromu. Nápad, že sa tento démon nasťahuje do banky, sa mi vôbec nepozdával. Nemala som teda v úmysle prezradiť mu, kde leží akákoľvek banka. Asi už pôjdem. Stala som, opierajúca o stôl, aby som nezaťažila zlomenú nohu. Počkaj, Zuzanka, zastavil ma Zmok. A čo ten koláč a mlieko, ktorými som ťa pohostil? A čo s nimi? Nechápala som. Zabudla si, že za všetko, čo priniesiem do chalupy, mi gazda musí, ty vieš čím? Ach, ten prefíkaný netvor, predsa ma len dostal. Musela som vyzerať poriadne vyľakane, lebo Zmok sa pri pohľade na mňa začal zrazu hlasno smiať. Až sa mu zmoknuté perie triaslo. Neboj sa, pop, Zuzanka, veď to bol len žart. Od teba ja veru, že nič nechcem. Naopak, za to, ako si sa ku mne správala, ti teraz úplne zadarmo pomôžem. A teraz šup domov. Som sa nenazdala a odrazu som bola späť v nemocničnej izbe. Rýchlo som zavrela knihu, aby malému démonovi nenapadlo vyliezť za mnou do nášho sveta a hľadať tu nejakú banku. Keď som ilustrovaného prúvodcu kládla na nočný stolík, vyhrnul sa mi paplón, prikrývajúci zafačovanú nohu. Do očí mi ihneď udrel nový podpis. Písmenka pripomínali slepačie nôžky. Kedy to stihol napísať? A kde sa rozprávková bytosť naučila po anglicky? Písalo tam: Home, sweet home, tvoj milovaný Zmok.